No dievčatá, poďme si spolu nariadiť univerzál. Je to jednoduché. Eurona má na to takéto rozprašovače. Stojí to euro alebo euro 10. Sú fakt dobré tieto originál. Tu si napíšete, že aký prostriedok tam máte nariedený a máte tam aj pomery napísané. Takže si dáme 50 ml toho univerzálu. To je vlastne tento pohár. Nalejeme do rozprašovača. A dolejeme čistou vodou. Vidíte, mám ho tam naozaj maličko. No, tuším, som netrafila. Univerzál je výborný na všetky povrchy okrem neošetreného dreva. Môžete ho použiť na podlahy v dome, v kuchyni, na linku, na všetko, čo sa vám dá utrieť. V kúpeľni na obklad, umývadla, bane, všetky podlahy, ako som povedala, napríklad na mušky na aute, postriekate tým riedeným univerzálom, necháte chvíľočku pôsobiť a utrete. Je výborný na všetky masné škvrny, flaky, na všetko, čo máte od masti. Napríklad filtre od Digestora. Tie sú masné, tie keď vystriekate tým univerzálom, necháte to chvíľočku pôsobiť, umiete a paradička, ide to s tým dole. Výborný univerzál je aj na lepidlo. Keď vám niekde ostane z lepiacej pásky niečo na okne, ak ste lepili niečo na okno, alebo niekde na stole, alebo niekde, nastriekate univerzálom, necháte chvíľu pôsobiť a zotrete húbkou. Univerzál pred každým použitím trochu zatrepte, aby sa to dobre premiešalo, ale vždy. Čo vám ešte poviem o tom univerzále? Napríklad môj syn, 10-ročný, si zmyslel, že už nechce mať na posteli nálepky, ktoré si tam naliepal ešte keď bol malý, keď mal 3-4 roky, že už je na to veľký, tak sme to nastriekali univerzálom, nechali sme to 10 minút pôsobiť a naozaj len húbkou zotrete dolu. Takisto deti milujú tieto samolepky, všade to lepia na chladničky, na dvere, na stoly, takže s univerzálom si s tým hravo poradíte. Ak by vám to náhodou nešlo tým neriedeným, teda rozriedeným univerzálom, pôjde vám to tým nerozriedeným univerzálom. Len ho trošku nanesiete na tú lepivú zálepenú plochu, necháte pôsobiť a zotriete. Ale myslím, že tým riedeným univerzálom to úplne bude stačiť. Keď budete umývať podlahy týmto univerzálom, tak ho dobre narieďte. Nedávajte ho vo veľkom pomere k vode, lebo vám bude robiť šmuhy. A on aj dosť pení, takže ak máte také tie vrtule, teraz ma rýchlo nenapadne, ako sa tie mopy volajú na tú podlahu s tou vrtulou, tak vám to dosť hodne bude peniť a to sa potom zle umýva. Takže ho tam zbytočne veľa nenalievajte.